Budem stručná, aj keď je to dlhý a nesmierne smutný príbeh. Tragický. Kamilka? Jej biologická matka žiaľ fetovala. Je to v podstate zázrak, že sa jej narodilo také krásne a zdravé dieťatko. A pol roka po pôrode sa snažila zostať čistá, ale... Nepodarilo sa. Nepodarilo. Kamilka mala 7 mesiacov, keď ju mama dala do domova, a 9, keď sa jej ujala pestúnska rodina. Lebo matka sa jej odmietala oficiálne vzdať. Pestúnskej rodine trvalo niekoľko mesiacov, kým si mala na nich zvykla. A potom oni milovali ju. A ona milovala ich, volala ich mama a otec. Mali v starostlivosti 5 detí a Kamilka bola najmladšia. Trávili s ňou veľa času, chodili na výlety autom. Preboha, nie. Zramovali ho pitý vodič. Žena bola na mieste mŕtva, už to prežil aj Kamilka, ale on sa nikdy s tým žiaľom nevyrovnal. Odišiel pracovať na zaoceánske lode. No jasné. Mama aniel, otec námorník. 5-ročná Kamilka putovala naspäť k nám do domova. No, presne ako ste vraveli. Mama aniel a otec námorník. No dobré, a tí ďalší pestúnsky rodičia? No. Veľmi ju chceli adoptovať a keď sa už zdalo, že sa jej biologická matka vzdá, tak prišla jedna pohľadnica, celá adopcia bola v háji. No a oni... Vráčili ju. Hajzli. Tak hoď kameňom, kto si bez viny. A všetci robíme chybu. Ale prosím vás, vy ju neurobte. Lebo keď sa na vás naviaže, tak... Chápem. Áno, viem, čo mi chcete povedať. Rozumiem tomu. A určite budem silnejšia ako doktor Mach. Spoľahnite sa.